Milí diváci televízie Logos a Zemplín, drahí bratia a sestry. Dnešná nedela nám ponúka nádherné podobenstvo rozsievačovi. Pán Ježiš sa Božím slovom chce dotknúť každého z nás, lebo on je ten skutočný rozsievač Božieho slova a my ľudia, naše srdcia sú tou pôdou, na ktorú dopadá Božie slovo ešte raz si spritovníme podobenstvo rozsievačovi. Jedno zrno padlo na kraj cesty. Tam ho pošliapali a nebeský vtáci pozobali. Druhé padlo na skalu. Vzýšlo a uschlo, lebo nemalo vláhy. Iné padlo do trnia, ale trnie rástlo a udusilo ho. Iné padlo do dobrej zeme, vyrástlo a prinieslo stonásobnú úrodu. Zrno je Božie slovo. A rozsievačmi sú Ježiš, ale aj všetci kňazi a kresťania dnešných čias. Úlohou rozsievača je zasievať Božie slovo do ľudských srdc. Ono dopada do ľudských srdc, ktoré žiaľ sú niekedy ako cesta, ako skala, ako trnie, alebo ako dobre pripravená pôda. Ježiš od nás žiada zasievanie Jeho slova, svojim životom, svojimi rečami a skutkami. Či ho ľudia príjmu alebo nie, či mu dovolia vyrásť a priniesť úrodu, alebo ono v ich duši zakrpatie, zahynie, to už nie je naša zodpovednosť. Našou starosťou je zodpovednejšie ohlasovať radosnú blahozvesť a zároveň ponúkať ľuďom spôsob prípravy srdca aby bolo ako dobre pripravená úrodná pôda. A ako najlepší spôsob prípravy srdca je časté príjmanie Najsvetejšej Eucharistie. Drahí bratia a sestry, budúca nedela, teda o týždeň, bude misijnou nedelou. Podobenstvo o nám pripomína aj misie. Svetý otec Jan Pavol II neustále zdôrazňoval dôležitosť šírenia viery a Kristovho učenia. Okrem encykliky o trvalej platnosti misionárskeho poslania církvy Redemptoris Missio, ktorú publikoval v roku 1990, každoročne pri prížitosti misijnej nedele vydával posolstvo. V jednom z nich napísal, misijná činnosť církvy je naliehavou úlohou aj na začiatku 3. tisícročia. Misie sú ešte stále iba na počiatku a do tejto služby sa musíme zapojiť celým srdcom. Povolanie deliť sa o tento smet po dušiach, ktoré treba spasiť, tento smet vykupiteľa je adresovaný celému Božiemu ľudu v každom okamihu jeho putovania históriou. Tento smet po spase duši vždy mocne zakúšali svedci, Stačí spomenúť napríklad na svetu Terezius z Lisie, patronku misií, či biskupa Komboniho, veľkého apoštola Afriky, ktorého svätý otec Jan Pavel II. povyšil k úcte na oltári. Áno. Je znovu potrebné s odvahou spustiť misie ad gentes a znovu začať s ohlasovaním Krista vykupiteľa každému človeku, Misie z latinského misie poslanie sú ohlasovaním kresťanskej viery nekresťanským národom v zmysle Kristovho prikazu ísť do celého sveta a učiť a krstiť všetky národy. K našim predkom prišli misionári rodní bratia z Osolu na svätý Cyril a Metod v 9. storočí. Sme im za to zo srdca vďační. Za Kristovú vieru a za Božie slovo sme im vďační aj za kultúru, ktorú spolu s vierou prijali naši predkovia. Odvolával sa na nich aj svetý otec František počas nedávnej návštevy Slovenska a to viackrát v príhovore napríklad pred členmi Ekumenickej rady cirkviči v Bratislavskej katedrále svetého Martina. Miestná cirkev dozrieva vtedy, keď sama môže posielať svojich misionárov do sveta. Církev žijúca na Slovensku tento rozmer pozná už od dávna. Slováci sa od pradávna venujú tejto misijnej činnosti. V novodobých dejinách rozkvet misijného hnutia nastal v 19. storočí. Veľký význam pri šírení kresťanstva zohralo aj vysťahovalectvo. Vystiahovalci zo Slovenska boli kresťanské rodiny, ktorých synovia a céry vstupovali do reholy, stavali sa kniazmi. Títo pôsobili medzi našimi krajanmi v slovenských osadách ako misionári. Do konca prvej svetovej vojny existovalo vyše 260 slovenských osad, v ktorých pôsobili prevážne kniazy slovenského pôvodu. Najväčším rozmach misijného hnutia, čo do počtu vyslaných misionárov, zaznamenalo Slovensko za pôsobenia arcibiskupa Karola Kmeďku, najmä po roku 1930. Arcibiskup podporoval pápežské misijné diela, organizoval misijné nedele, inicioval finančné zbierky na misie a staral sa o misijný dorast. Už v roku 1940. Malo Slovensko vyše 240 misionárov činných v zámorských misiách. Rozsiahlú misionárskú činnosť vykazovali predovšetkým verbisti, ale aj rehole jezuitov a františkanov. Choďte a učte všetky národy. Kresťania si niekedy omylom myslia, že šíriť Božie slovo a ohlasovať vieru v Boha je iba záležitosťou misionárov, kňazov, reholníkov, vysvetených. Zaiste. V prvom rade je to ich poslanie, ale je to aj záležitosť každého z nás. Koľko darov sme už od pána Boha dostali, a to nie len materiálnych, ale najmä duchovných. Bohatá úroda, pokoj v krajine, radosť zo života medzi ľuďmi. Ako sa máme s týmito darmi deliť? Naša vďačnosť sa má prejaviť aj tým, že budeme myslieť aj na druhých ľudí a že im budeme vyprosovať najmä dar živej viery a svedčiť o Kristovi svojim životom podľa viery. Milí televizní diváci, drahí bratia a sestry. Podobenstvo rozsievačovi si pokojne prečítajme ešte raz a zamyslíme sa, ako príjmame Božie slovo do svojho srdca. Aké je naše srdce? Čomu sa podobá? U ceste? Tvrdej skale? Trňu? Alebo je ako dobre pripravená pôda? Božie slovo je veľký Boží dar, ktorý sa nám dáva, ale čo s ním urobíme? Udusíme ho, dáme mu zahynúť, alebo mu umožníme vyrásť a priniesť v našom živote bohatú úrodu. Boží dar je aj veľká zodpovednosť. Príjmajme ho na svoj duchovný rast, aby sme svojim životom a príkladom kresťanského života boli príkladom a povzbudením darom pre svojich blížných a tak sa podielali na záchrane a na spáse nesmrtelných duší všetkým prajem požehnanú radosnú nedeľu sláva Isusu Christu